Futbaloví nadšenci v Tekovských Lužanoch si v piatok 15. septembra prišli na svoje. Rozhodli sme sa organizovať futbalový turnaj v malom futbale. Je to už dlhoročný dopyt, aby takéto niečo sa zorganizovalo, tak sme sa rozhodli. Prihlásilo sa 6 družstiev, bolo to tak, že 8 sa prihlásilo, ale nakoniec 6 družstiev, čo je podľa mňa celkom dobré množstvo. Pre hráčov sme tu okrem teda futbalového turnaja pripravili aj gulášik, teda pripravujeme, dúfam, že bude hotový do obeda a samozrejme čapované pivko, futbalisti určite rád privítajú a ešte čapovanú malinovku. My sme film SG What You Say, sme sa zišla partia chlapcov, väčšinou rodina a hádam dopadneme dobre dneska. Začíname dobre. A čo viac tomu dodať? What you say? Je niečo, na čo sa tešíte dneska? A tešíme sa, zišli sme sa tu v dosť hojnom počte, veľa kamarátov a hlavne je si to užiť. A dosiahnuť aspoň nejakú medailu. Háda. My sme tým FC Shaolin, sme vlastne dorastenci v Tekovských Lužanoch, sme si spravili takýto tým a ideme si to užiť. Aké máte očakávania? Dúfame čo najlepšie, zajtra máme zápas, takže hlavne nech sa nezraníme a dúfame, že čo najlepšie skončíme. Dobrá partia sme tak. Čo sa týka turnaja, hrá sa 2x7 minút, hrajú sa priateľské zápasy, čiže prvoradé, aby sme dbali na zdravie, aby sme sa zabavili a aby sme sa cítili fajn. Dneska počasie nám vyhovuje, čiže som rád, že to takto vyšlo zatiaľ. Čo sa týka pomocnej ruky, podali viacerí ľudia, všetkým by som chcel fakt poďakovať v plnej miere, že mi pomáhajú, lebo bez tak sám by sa to nedalo určite. Takže veľké ďakujem. Opa!